Drahí bratia a sestry, v dnešnom a poslednom stretnutí sa dostávame k záveru pozemského života svätej Terézie a k jej poslaniu, o ktorom sa viackrát vyjadrovala, že bude naplnené až v nebi. Posledné mesiace a dni Terézia prežíva v hlbokom utrpení tela i ducha. Svoje duchovné utrpenie spojuje so svojím fyzickým utrpením, obetuje ho za ľudí, ktorí sa vzdialili až vzopreli Bohu. Trpí v úplnom spojení s Ježišom až do konca. Veľmi sa už podobá svojmu majstrovi a snúbencovi. Je na kríži aj ona. Jej agónia však trvá veľmi dlho. Dusí sa. Plúca jej stále menej umožňujú dýchať. Bolí ju každý pohyb, každý dotyk. Vo svojom utrpení sa Terézia často dívala na kríž na stene pred sebou. Keď sa jej spolusestry pýtali, čo robí, odpovedá, že sa modlí. Čo hovorí Ježišovi? Pýtajú sa jej ďalej. Nič. Milujem ho. Znie jej tichá odpoveď. Keď sa jej pýtajú, či sa teší na nebo, tiež dá veľmi zvláštnu odpoveď. Pokiaľ ide o to, už netrpieť, to sa teším. Ale pokiaľ ide o to, byť s Ježišom, to som už teraz. Pre Teréziu byť s Ježišom je všetko. Je to jej nebo. Posledné slova jej posledného výduchu boli: Bože môj, milujem ťa. Víťazné slova jej zápasu, jej celého života. Vstupuje do života v plnom zmysle slova. Keď sa lúčila so svojimi blízkymi, v jednom z jej posledných listov nájdeme práve toto vyznanie. Nie, nezomieram. Vstupujem do života. Je normálne, že utrpeniu a smrti sa človek spiera, zvlášť keď smrť prichádza v mladom veku. Prečo? To takto musí niekedy byť. Nemáme odpoveď. Už sme spomenuli, že svätý otec František vo svojej encyklíke Lumen Fidei nám hovorí, že Boh trpiacemu človeku naozaj nedáva odpovede na utrpenie. Ale dáva mu prítomnosť svojho syna, ktorý touto cestou ide s nami a vedie nás údolím utrpenia a smrti do svetla vzkriesenia, do plného života s ním, do plnosti neba. Ukrižovaný a vzkriesený Ježiš nám dokazuje, že s ním cesta vždy existuje. Má pokračovanie a má cieľ. Avšak nádej, ktorá nás prenáša cez prach smrti, je treba v sebe živiť celý život, nie až v momente prichádzajúcej smrti. Je treba neustále živiť v sebe vieru, ktorú mi dáva Ježiš, že smrťou život nekončí, že žijeme pre večnosť. Pretože to v mnohom mení pohľad predovšetkým na život vzťahov tu a teraz. Vzťahy vzájomnej odkázanosti a obdarovania prechádzajú i cez brány smrti, pripomína nám pápež Benedikt XVI. Už často spomínané encyklike Spe Salvi. Pretože láska prekračuje hranicu pozemského života, píše. Naše vzťahy smrťou nekončia, ale večnosť určujú. Určuje ju nielen náš vzťah s Bohom, ale i s ľuďmi. Každá stopa lásky v našich vzťahoch je dôležitá, lebo má večnú hodnotu. Áno, naše vzťahy sú poznamenané hriechom a slabosťami, ale ak ich už za pozemského života ponárame do uzdravujúcej moci Kristovej lásky, nestratíme ani seba, ani svojich blízkych. A i voči našim zosnulým môžeme a máme prejavovať lásku. Skrze Pána Ježiša v ňom aj našim zosnulým môžeme ešte odpustiť to, čo sme nestihli za života. A môžeme ich aj prosiť o odpustenie, spomínať na nich s láskou a vďačnosťou a takto ich odovzdávať povodcovi života. I k tomuto nás pozbudzuje svätý otec Benedikt XVI. V tejto encyklike Spe Salvi. Zdôrazňuje, že prosba za druhého, ktorý už prešiel bránou smrti, mu nebude cudzia, ako by sa ho netýkala. A to ani smrť nemôže zmeniť. Myšlienka na smrť nemá byť teda strašiak, ale má byť výzvou učiť sa oddelovať zrno od pliev
hľadiť na to, čo v našom živote, v našich vzťahoch má večnú hodnotu, a to je jedine láska, milosrdenstvo a odpustenie. To všetko sú len iné podoby lásky. A čo takú hodnotu, alebo skoro žiadnu hodnotu nemá. A pritom si na tom tak veľmi niekedy zakladáme. Naplnením a zmyslom našej existencie je teda stávať sa človekom, ktorý žije pre iných. Možno niekto z nás žije sám. Povie si, pre koho mám žiť. Ale vždy sú okolo nás nejakí ľudia. A môžu byť v našom srdci. O mnohých počujeme, len ich vidíme. A môžeme ich do srdca prijať. A v modlitbe ich odovzdávať Ježišovi. Toto robila Tereska. A postupne nadobudala istotu, že i po smrti spojenie s Ježišom bude môcť ďalej a ešte o mnoho viac konať pre záchranu ľudí. Aby aj oni boli tam, kde bude ona. Upozornila nás na jednu veľmi dôležitú skutočnosť, že svätí v nebi sa nenudia. Láska je najdynamickejšia sila, ktorá ani v nebi nie je v nejakom statickom pokoji. Láska sa musí dávať. Skrátka, musí milovať. Je z Boha. A ten miluje každého človeka. Preto sa svätí za nás prihovárajú a bojujú Kristovou láskou. Terézia si uvedomovala, že čo nemohla tu, limitovaná podmienkami života, bude môcť v plnom prežívaní lásky v náruči Boha. V nebi bude robiť to, čo tu na zemi. Milovať Ježiša a pričiňovať sa, aby bol milovaný. To prvé, milovať Ježiša, v nebi dosiahne v plnosti. To druhé, pričiňovať sa, aby bol milovaný, bude jej programom až do konca dejín cesty ľudstva k Bohu. Nemôžem sa tešiť z blaženosti neba, píše. Nemôžem odpočívať, ak ešte existujú duše, ktoré treba zachrániť. Potom si odpočiniem a budem sa tešiť, keď všetci vojdu do radosti. To sú jedny z jej posledných slov. Mnohí veľkí teológovia na čele s našim drahým zosnulým pápežom Benediktom XVI jej dávajú za pravdu. Nebeská blaženosť nie je žiadna blažená pasivita jednotlivcov usadených vedľa seba. Je to spoločenstvo vzťahov lásky, ktorého nádhernou biblickou metaforou je eschatologická hostina. Tá sa však môže sláviť len ako slávnosť lásky celého vykúpeného ľudstva, píše svätý otec Benedikt XVI. Ešte ako kardinál Ratzinger. A vysvetľuje nám to. Tejto eschatologické slávnosti neba zatiaľ bránia dve skutočnosti. Bránia jej rany v našich vzťahoch, ktoré potrebujú uzdravenie a premenu ohňom Kristovej lásky skrze stav očistca. A potom je to láska sama, ktorá nedovolí človeku naplno sa tešiť zo svojej spásy, kým doma ešte nie sú všetci. Veď ako by mohla byť šťastná matka úplne bez zábran, ak nejaké jej dieťa ešte trpí, ak ešte nie je doma? Pýta sa kardinál Ratzinger a práve v tejto súvislosti spomína už spomenuté slova svätej Terézie, ktorá veľmi dobre pochopila. Toto tajomstvo plnej blaženosti neba a nutnosti lásky zachraňovať tých, ktorí ešte spásu nedosiahli. A tak Terézijným poslaním po smrti bude hádzať na zem rúže. Lenže žiadna sladká romantika za tým nie je. Keď budem v nebi, píše Tereska, nemyslíte si, že vám dám padať pečené holuby. Tie som ja sama nemala, ani som ich netúžila mať. Ale možno budete prežívať veľké skúšky. A ja vám budem posielať svetlo, milosti, ktoré vám umožnia ich oceniť, milovať a cez ne prejsť. Tieto milosti, toto sú tie jej ružičky. Vyprosené milosti, sily a odvahy k životu, nech by bol akýkoľvek. Na záver ešte zamyslíme sa nad jedným zvláštnym výrokom,
ktorý Tereska vyslovila vo svojich posledných chvíľach. K nebu všetko ťahne. K nebu všetko ťahne. Čo ty myslela? Človek je stvorený pre nekonečno. Všetky veľké náboženstvá to potvrdzujú a každý hlbšie uvažujúci človek cíti transcendentný rozmer svojho bytia a hľadá nekonečnosť. Len nie je jedno, v čom ju hľadá. I nekonečnosť má cieľ a ten určuje zmysel existencie človeka, hodnoty jeho života. Nie je jedno, či cieľom môjho života bude napríklad akési rozplynutie mojej individuality v nirváne skrze opakované reinkarnácie, alebo moje ja dôjde k plnému k seba naplneniu v Ježišovi Kristovi. A nejde tu len o mňa a moju blaženosť. Už sme viackrát spomenuli, môj život je spojený s druhými. Oni sú spojení so mnou. Celé ľudstvo predstavuje spoločenstvo, akúsi sieť vzťahov. A tieto vzťahy, táto sieť, do ktorej je vtkaný aj môj individuálny život, táto sieť je tiahnutá k večnosti. Je na mne, čo zasievam do siete vzťahov okolo seba. Preto pápež Benedikt XVI. Píše, čo sme už spomínali. Nikto nežije sám. Nikto nebude spasený sám. Áno, láska má mnoho podôb. Ale pravú lásku nám prišiel ukázať sám Boh v Ježišovi Kristovi. A nie len ukázať, ale uschopňuje nás ju od neho prijímať a druhým dávať. Žijeme v stále narastajúcej diktatúre subjektivizmu a tým aj relativizmu. Popiera sa objektívnosť pravdy i ohľadom toho, čo je láska. Každý si môže vybrať, čo za pravdu považuje. Iste, sú rôzne cesty k pravde. Ale pravda je len jedna. Alebo ňou nie je nič. Všetci sa raz stretneme s Bohom a veríme, že ten Boh bude mať tvár Ježiša Krista. Toho, ktorý o sebe povedal, že on je cesta, pravda a život. Kresťan nemôže prijať relativizáciu pravdy. Inak jeho život stratí jasný cieľ a zmysel. Nemá byť ani diktátorom pravdy, ale len jej pokorným hľadačom a svedkom v duchu svojej viery. Kresťana dneška a zajtrajška nečakajú ľahké časy. Ale Ježiš je s nami. Až do konca môjho života, až do konca vekov. To nie je fráza. To je veľká istota. A Ježiš po nás žiada svedectvo o živote v jeho celosti, v jeho úplnosti. Jedno je isté, ak my, kresťania, nebudeme poukazovať na završenie života a dejín v Kristovi, okolo nás budú bujnieť falošné cesty spásy a falošné nádeje, ktoré budú ľudí tiahnuť opačným smerom. Ježiš nám dal do srdca mocný nástroj, svoju lásku. V jej mene a moci robme všetko preto, aby ten kúsok sveta vzťahov okolo nás smeroval k nebu. Drahí bratia a sestry, spolu so svätou Tereziou od dieťate Ježiša a svätej tváre sa s vami lúčim a prosím Pána, aby nám dal silu a milosť slovami Terezie milovať Ježiša a pričiňovať sa, aby bol milovaný a svet okolo nás bude krajší. Nech nám všetkým Pán žehná. S Bohom.